chcel privítať pri mojom prvom videu. No, tak ako vidíte, nemám až taký veľmi dobrý účet. Kvôli tomu, že no, ten starý sa mi vymazal, už som ho nenašiel. No, takže teraz by som s vami chcel začať od začiatku. A môj favorite browser je Shelly, mám na ňu PSD Shelly skin. Samozrejme, čo majú všetci aj Splatbuster, aj tu banditu. Na Edgara mám tiež skin Blackbeard Edgar. Na Colta mám práve najkrajší skin, ktorý je na Colta, to sa mi páči. Na Dynamite mám samozrejme Dynasty Majka. Na Mortisa mám Beach Time Mortis. Na baze mám Godzilla Red Bass, Godzilla Bass, Kaiju Bass. Mám už aj Lily. Na Nitu mám 150 gemový skin, Shiba Nita. Na Tika mám Craptic skin. A na Barleyho mám Maple Barley. Takže, to bolo z môjho deku asi všetko. Môj profil vyzerá takto. Môj najvyšší rank bol Silver 3. Teraz mám Silver 2 rank. Som v klube Dora Aqua, v ktorom je veľmi dobré a nikdy by som ho nechcel opustiť. Tak.